pošle ženu. Však. Ale ako vrarí, stalo sa to pirátstvo. A predstavte si, ako blesk z jasného neba mi zrazu môj vnútorný hlas hovorí. Mal by si sa oženiť, máš už svoje roky. Správny chlap nemôže byť bez ženy. A už vôbec nešerí. No to bol normálny zbor, až vnútorný hlas. Aspoň vidíš, aké to bolo nástojčivé. A nedalo to pokoj a nedalo. No ja by som to zahnul. Ale. To si iba myslíš. Keď to raz na chlapa príde, nemôže inak. Lenže, ono sa to ľahko povie. Mal by si sa oženiť. Ale to nie je len tak. To ti zrazu vystane kopa otázok a problémov. Ako pripraviť svadbu, aby bolo všetko all right? Ako na nič nezabudnúť, aby všetko prebehlo dôstojne? A hlavne, ako poznám, ktorá je tá pravá? No včúpa, brat. Jedným z najdôležitejších je predsvadobný obyčaj, symbolizujúci ukončenie mládeneckého života ženícha, rozlúčku so slobodnou mládežou. Na rozdiel od dievodskej rozlúčky, bola to zábava s hudbou a tancom. Konala sa v predvečer svadby v dome ženícha alebo v krčme, buď len pre mládencov, alebo pre všetku mládež dediny. Jej súčasťou býval aj obradový, čisto mládenecký tanec. V súčasnosti je rozšírené tzv. Prebíjanie slobody ženícha so svojimi priateľmi. Yes, to je ono. Dobrý zvuk, tak šup do krčmy. Nemôžeš predsa nič zanedbať. To by bola číra ľahkovážnosť. No pomaly, páni, pomaly. Túto časť už predsa máte za sebou. Čo? Ako za sebou? Však sme v krčme ešte neboli. Neboli? No, neboli. Ale. To ste teda dnes už určite boli. Ale hlavne sa tu všetci napriacali ako kohúti. Vy, lapáci. Takto by sme mali splnené. A čo tam máme ďalej? Priezvedy alebo aj prieznačky, kedy sa do domu nevesty posielala osoba, ženíchovú stranu zastupovala zväčša staršia žena. Aby zistila predbežný súhlas so svadbou, ešte bez účasti mládenca. Na vytačky už chodil aj mládenec s krstným otcom. Súhlas sa tiež vyjadril prostredníctvom znakov, podaním rúk, príbytkom, pohostením, stavím šatky, pierka, stužky. Ak ženích pochádzal z inej obce, súčasťou vytačiek bolo prezeranie jeho domu a hospodárstva rodinou dievčaťa.